nejaký 10 hodín večer. No, máš 400, nie? Pokúšam sa hodiť 0,3, akože za pár korún. No dobre, takže hádžem do automatu, drobné. Aj počkaj, vyplýval ešte opakovanie hádžem. Zišlo? Dávaj. Dávame ten 30 halierov hodín na hodín. Nakrivo je nejak, počkaj. Vysúva. Nakrivo je. Napravujeme, aha. Tam skočilo niečo. Nespadla tam nejaká minca? Čo tam spadlo? To kalička, alebo čo tam spadlo? Uvidíme, čo sa bude deť. Dáva, káva, vidno, vidí pekne, nabera kávu. Už nabera. Počkaj. Pôjde tu na kubečí, možno sa si prešvihol ten môj možno. No, trochu viac ako do prvej. Porovnajme si. No, polovicu. Porovnajme si akože kávy, toto bola prvá. O trochu viac. Prvýtenie vonka. Kávo dáva na náhodu. No. A plus 3 lyžičky. Plus 3 lyžičky. Si jednu teda. Takže to môžeme, Adam, to je výhody. Aj by ho to rovno. Zamiešaj to ešte predtým, Adam. Pozvoniavaj nejak. Trochu viac máš, Jožo, ako ja. Da, zober si, tak tá prvá bola moja takmer. No. No tak už si ju teda nechaj, keď to je všetko aj zafotil. No. Tak, zavíčko. To je výsledok toho, až v dnešnom pokusu. Sada.